Moje meno je Pavol Rusnák a pracujem vo firme, ktorú som spolu zakladal v Prahe, ktorá sa nazýva Satoshi Labs, a poviem vám niečo o MicroPythone a o bitcoinovej peňaženke Trezor, na ktorej pracujeme a ktorá je vlastne naša hlavná náplň. Tak najprv skrátke, kto sme? Sme kolektív kryptonadšencov, je nás momentálne 15 až 20 ľudí. Ten počet je premenlivý, pretože máme rôznych kontraktorov a podobne. Robíme na projektoch, ktoré sa vždycky dotýkajú Bitcoinu a kryptomien. Jeden z prvých projektov vlastne bol minovací pool alebo ťažiaci pool s názvom Slash Pool. Bol to prvý vlastne minovací pool svojho druhu. Takisto sa nám podarilo byť prvý na svete, čo sa týka vytvorenia mapy, ktorá mapuje adopciu Bitcoinu. A takisto sme ako prví na svete prišli s hardverovou peňaženkou iba pre Bitcoin, ktorá sa volá Trezor. A je to vlastne to, čo nás momentálne hlavne živí, či už finančne, alebo časovo. Takto vyzerá vlastne Trezor verzie 1, o ktorom v krátkosti poviem teraz. Je to prvá bitcoinová peňaženka. Hlavná myšlienka celého toho zariadenia je, že tie privátne kľúče, to vlastne to tajomstvo, ktoré je potrebné chrániť, je generované vo vnútri toho zariadenia a nikdy to zariadenie neopustí. Takisto ten trezor má displej, na ktorom vlastne môžeme skontrolovať obsah tejto transakcie. Je to vlastne niečo, čím sa líšime od nejakých ostatných kryptotokenov, ktoré tento displej nemajú, ale u Bitcoinu je veľmi dôležité skontrolovať ten obsah transakcie. To znamená, že či posielam toľko Bitcoinov, koľko chcem posielať, a či ich posielam tomu, komu to skutočne chcem poslať. No a vlastne celý tento systém alebo celý tento dizajn vlastne vznikol kvôli tomu, že my si uvedomujeme, že tradičné operačné systémy sú náchylné voči vírusom a malvéru, ale tým, že vlastne vytvoríme akoby bezpečné prostredie, ktoré je mimo počítača a je s počítačom spojené iba USB komunikáciou, tak sme vlastne imunní voči klasickým vírusom a malvéru na tradičné operačné systémy. A ďalšia vlastne vec, ktorá robí tento systém bezpečný, je, že celý hardware aj software je open source, to znamená, že sa dá auditovať jak po jednej, tak po druhej stránke. A je dôležité si uvedomiť, že vlastne Trezor, čo sa týka jeho kódu, má zhruba 20 000 riadkov, takže je v ľudských silách, dokonca aj v silách jednotlivca, celý tento kód zauditovať. Zatiaľ, čo operačné systémy typu Windows a OS X majú stovky miliónov riadkov kódu a tam samozrejme úplne celé sa to zauditovať nedá. Takže vlastne malé zariadenie, auditovateľné a bezpečné, pretože tradičné vírusy na neho nemajú akoby páku. Tak, ale vy ste tu asi hlavne kvôli Pythonu, takže MicroPython vám v skratke priblížim. Je to malá a efektívna implementácia programovacieho jazyku Python v verzii 3. Obsahuje podmnožinu Python štandardnej knižnice a je optimalizovaná, aby bežala práve na rôznych mikrokontroleroch a zariadeniach, ktoré majú malé množstvo resursov, ako napríklad pamäti a podobne. Ale tento MicroPython dokáže bežať aj na tradičných počítačoch, takže si viete stiahnuť binárku a pustiť ju na Unixe alebo na Windowse a podobne. Obsahuje vlastne jazykové vlastnosti z Pythonu 3.5 a čoskoro z Pythonu 3.6, takže je to pomerne moderná implementácia Pythonu. Teda bez toho slova pomenie. Obsahuje interaktívny prompt REPL, to znamená, že môžete rovno experimentovať interaktívnym spôsobom. Má celé čísla s arbitrárnou presnosťou. To možno nie je úplne zaujímavé pre ľudí, čo sa pohybujú v tom tradičnom svete Pythonu, ale na mikrokontroleroch to je niečo, čo nie je úplne bežné. Tam väčšinou máte povedané, že integer sa musí vojsť do 32-bitov a hotovo. Takisto obsahuje closury,
list comprehensions, generátory, výnimky a asynchronné programovanie. Proste úplne všetky veci, ktoré by ste čakali v tradičnej implementácii Pythonu verzie 3. Čo sa týka hardvéru, tak MicroPython vznikol ako Kickstarter projekt a v rámci toho Kickstarteru sa vlastne vyvíjali a predávali dosky s názvom PyBoard priamo od developerského tímu. Tento developerský tím pracoval aj z BBC na projekte MicroBit, čo je vlastne developerská doska pre anglické základné školy. MicroPython beží aj na doskách s podporou Wi-Fi s procesorom SP8266. Najznámejšou doskou je NodeMCU. Ja tam mám hviezdičku, preto aby som nezabudol spomenúť, že do obedu bola vlastne prednáška vo vedľajšej miestnosti od Mareka Mansela, ktorý MicroPython v školskom prostredí a vlastne robí práve workshopy s tou NodeMCU doskou a MicroPythonom. A takisto vonku si môžete všimnúť z gymnázia Rovnice nad Labem projekt, kde sú vlastne tri stanovišťa s vlajočkami, ktoré sú práve naprogramované pomocou tohoto wireless NodeMCU dosky s MicroPythonom. Určite si to vyskúšajte. Potom existujú rôzne ďalšie dosky, napríklad PyCom, tí zase robia dosky založené na iných protokoloch ako Wi-Fi, napríklad LoPy je doska založená na LoRa protokole, ktorá má veľmi veľký dosah, radovo kilometre, ale nízky bandwidth. No a samozrejme, prečo vlastne hovorím o MicroPythone, je, že náš ďalší produkt, ktorý sa volá vlastne Trezor 2, je taktiež postavený na MicroPythone. Ten Trezor 2 vyzerá takto. Všimnete si rozdiely oproti tej jedničke, ktorú som prezentoval na začiatku. Zo pár z nich sú viditeľné na prvý pohľad, niektoré nie. Takže Trezor 2 vlastne na rozdiel od jedničky má ambície stať sa univerzálny bezpečnostný token. Tá jednička bola primárne na Bitcoin. Postupne tam pridávame ďalšie vlastnosti, ale ako sa ukazuje, nie je to tak jednoduché, neskôr poviem prečo. Je to vlastne evolúcia prvej rady, je dizajn postavený na doske PyBoard, má takýto procesor, to znamená 168 MHz, 1 MB flash a 192 kg RAM. Je to z tejto triedy procesorov, dá sa povedať, celkom nadúpaný procesor, však v porovnaní s nejakými desktopovými procesormi alebo s procesormi na Raspberry Pi a podobne, je to proste 10-krát menší výkon a o RAMke ani nehovorím, pretože tu sa RAMka pohybuje v veľkosti megabajtov a nie gigabajtov. Takisto máme microSD card slot a displej s kapacitným tačom o tomto rozlíšení. Tak toto vlastne vyzerá. V podstate vidíte oproti jedničke, že to má väčší farebný displej. A povieme si trošku o tej softverovej stránke. Trezor verzie 1 mal firmware napísaný kompletne v C-čku. A vrátane asynchronného handlovania eventov a biznisovej logiky. Takisto máme hodne veľa už existujúceho low-level kódu, to znamená rôzne ovládače na displeje a USB, kryptoknižnice a tak ďalej. Avšak písať takéto aplikácie v C-čku je veľmi ťažké, ako tú biznis logiku by som odozrače písal v nejakom skriptovacom jazyku. C-čko je stále akoby trošku nedostupné, pretože človek musí rozumieť tomu hardveru veľmi dobre, aby neurobil nejakú chybu. A samozrejme, chyby sa stávajú vždycky, akurát v tom C-čku tých chyb ako naseká priemerný programátor o dosť viac ako v Pythone. Takže povedali sme si, že bolo by fakt super, keby sme vedeli písať firmware pre takéto zariadenie v MicroPythone. Nie kvôli tomu, že by to nám uľahčilo prácu, to samozrejme tiež, ale zároveň, aby sa širšia developerská komunita z kryptomien, ktorá väčšinou ako rozumie JavaScriptu a Pythonu, mohla tiež zapojiť. Akoby tých CV developerov, čo sa týka takej širšej masy programátorov, až tak veľa vlastne nie je. No a samozrejme, MicroPython nám umožňuje znovu použiť už ten existujúci low-level kód, ktorý som spomínal pred chvíľkou, to znamená kryptoknižnice a podobne. Tak.
Ako vlastne takýto low-level kód môžeme použiť v tom MicroPythone? Používa sa na to niečo, čo sa volá native modules. Typicky to potrebujeme vtedy, keď nám ide o to, aby výkon bol... aby to zariadenie bolo vlastne výkonné. A keď chceme znovu použiť tento C-čkový kód a takisto, keď chceme nejakým spôsobom, low-level spôsobom interagovať s tým hardverom, to znamená, že si potrebujeme nejaký presný timing a nemôžeme si dovoliť, aby vlastne Python garbage collector sa zobudil a zasekol nám vlastne vykonávanie toho kódu na 100 mikrosekúnd. Ako to vlastne funguje? Tu mám jednoduchý príklad na napísanie funkcie, ktorá porovná dve reťazce práve v tomto C-čku. To je ako na ukážku, že vlastne ja viem napísať funkciu, ktorú potom používam z MicroPythonu, z klasického Pythonového kódu, ale tá funkcia samotná je napísaná v C-čku. Takže to je to funkcia, ktorá dostane ako parameter dva MPOBJT objekty. Sú to úplne najabstraktnejší objekt, aký vlastne MicroPython vie. Potom si v C-čku naalokujem vlastne dve premenné, ktoré už sú nejakého konkrétneho typu, čiže tento je typu buffer, môže to byť napríklad int a podobne. A potom použijem tieto dve funkcie. Konkrétne ja viem, že táto funkcia očakáva ako vstup stringy, takže použijem mp get buffer arrays a ten vlastne z tej premennej str1, ak je to string, skopíruje dáta do toho bufferu, data 1, a ak to nie je string, tak vyhodí výnimku. Tam je vlastne tá názov tej funkcie potržitko raise, to znamená, v prípade chyby raiseujeme výnimku. Ak by som vedel, že tie objekty, ktoré lezú do tej funkcie, sú int, tak by ten kód vyzeral podobne, ale tá logika by bola stále iná. Teda stále podobná. Že aby som sa pozrel, či ten objekt je toho typu int, a ak áno, tak ho prekonvertujem do toho C-čkového intu, a ak nie, tak vyhodím výnimku. Teraz si urobím vlastne v tom C-čku tú logiku, ktorú potrebujem, takže porovnám, či tie buffere majú rovnakú veľkosť a rovnaký obsah, a ak áno, tak vrátim mpconst true. To je zase ako nejaký C-čkový objekt, ktorý reprezentuje Pythonovú hodnotu true. Inak vrátime mpconst false a podobne. Čiže týmto spôsobom ja pomocou native modules viem existujúci C-čkový kód sprístupniť môjmu Pythonovému kódu, ktorý potom už môžu používať ľudia v MicroPythone priamo bez toho, aby vlastne vedeli, že tá funkcia je napísaná v C. Tak. Takýmto spôsobom máme napísané celé naše apičko, to znamená, máme Trezor config, ktorý vlastne funguje ako key value storage, kryptoalgoritmy, to je vlastne to, čo dá sa povedať, že prakticky bez akékoľvek zmeny sme z Trezor 1 použili do Trezor 2 a ďalšie funkcie ako messaging, to znamená, ak mi príde správa cez USB, tak sa nejakým spôsobom zachovám a podobne. Jo, a Trezor UI je vlastne knižnica na zobrazovanie grafických elementov, ktoré sa vlastne zobrazujú na displeji. Ďalšia vec, ktorá je celkom zaujímavá v MicroPythone a dá sa povedať, že dosť podstatná u toho embedded developmentu, je niečo, čo sa volá frozen modules. A vlastne motivácia je taká, že ak máme nejaký Pythonový kód, tak ten Pythonový kód sa typicky musí nahrať do rámky. V tej rámke ho kompilátor musí skompilovať do bytecodu a ten bytecode potom vlastne interpreter prechádza a vykonáva ho. U týchto embedded zariadení tej rámky až tak moc nemáme, takže vlastne ja úplne nechcem, aby sa toto dialo. Môže sa stať však to, že dokonca ten kód je tak veľký, že sa mi do tej rámky ani nevojde. Ako som písal na tom predošlom slajde, ja mám vlastne storage vlastne 1 MB, v ktorom ten kód môže byť, ale rámka má iba 192 kB, takže ja keď napíšem aplikáciu, ktorá má 200 kB, tak mne sa do tej rámky vôbec ani nevojde. Nehovoriac o tom, že ten Pythonový kód vlastne môže byť aj na SD karte a to už potom by sa mi vôbec do rámky nevošiel. Čiže to sa rieši typicky takto, že MicroPython obsahuje cross-compiler, ktorý sa volá MPyCross.
A ten dokáže zobrať jednotlivé pajtne súbory a prechrústať ich do portable, to znamená prenositeľného bytecodu s príponou .mpi. Tí z vás, čo používate Python na desktope, tak ste asi videli súbory s príponou .pic, tak je to niečo veľmi podobné, ako ten kompilátor skompiluje Python zdrojak do bytecodu a ten interpreter potom už pracuje priamo s týmto bytecodom. Čiže myšlienka je rovnaká. Akorát tu sa to líši v tom, že ďalší tool, ktorý sa volá MPI tool, tieto MPI súbory jednotlivé zobere a vygeneruje z nich jeden veľký C súbor, ktorý vlastne potom klasický kompilátor C-čkový zakompiluje a tento výsledok vlastne sa môže stať súčasťou potom toho môjho firmware-u. Ako príklad ukážem jeden súbor, ktorý máme v našom trezore. Je to nejaká event lupa, ktorá beží v cykle a spracováva eventy. Táto event lupa má 5291 bytov. Ak tento súbor vlastne pustíme cez MPI cross, tak nám vyjde výsledný MPI súbor, ktorý už je akoby samotný bytecode, už to nie je zdrojak. Súbor, ktorý je veľmi podobnej veľkosti a potom pomocou MPI toolu mi vyjde C-čkový zdroja, ktorý je zhruba 10 krát veľký, ale to ma až tak nezaujíma, pretože mňa zaujíma to, čo je ten skompilovaný výsledok a ten skompilovaný výsledok má asi 13 kilobajtov, čo je zhruba dvojnásobok toho pôvodného kódu. Poviete si, že to možno nie je až taká výhra, že som vlastne z 5-kilového súboru urobil 13-kilový. To je samozrejme pravda, ale sú tu vlastne dve veľké výhody. Prvá je vlastne, že tento kód sa vlastne nemusí nahrávať do ramky, môže bežať priamo z toho storage, pretože už vlastne je to bytecode, už ho netreba kompilovať. A za druhé, tým, že ja vlastne tento bytecode nemusím kompilovať, môžem úplne z môjho firmware vyhodiť kompilátor. Takže mi tam zostane iba interpreter toho bytecodu. A môže sa kľudne stať, že ten môj firmware má zrazu polovičnú veľkosť a mám spustu miesta pre tieto moje zafrizované moduly. Tak, to som vlastne už povedal. Ako vyvíjame na Trezor 2? Tým, že vlastne používame MicroPython, dáva nám to veľkú výhodu v tom, že môžeme ten istý MicroPython používať jak v tom našom zariadení, tak na desktope. To znamená, že ten človek, čo píše aplikáciu v Pythone, ju napíše iba raz a ten istý Python zdrojak mi pobeží aj na desktope v emulátore, aj teda v niečom, čo voláme emulátor, ale je to vlastne normálna MicroPython binárka a takisto aj v tom našom zariadení. Takže my vlastne môžeme na desktope pomocou REPLu interaktívne proste skúšať rôzne možnosti a metódy a otestovať to na emulátore, či sa to správa tak, ako ja chcem. Potom môžem tieto Python zdrojáky skopírovať na SD kartu, strčiť ju do nášho zariadenia a tam už ten embedded ARM MicroPython si tieto zdrojáky nahrá a pustí. Otestujem, či všetko funguje tak, ako má. A ak je to tak, tak tie Python zdrojáky vlastne už môžem skompilovať pomocou toho cross-compileru, ako som ukazoval na začiatku, a nahrať to priamo do toho čipu, že už vlastne sa nebude musieť ten kód nahrávať z tej SD karty. Tak, to vlastne ukážem na konci, ak zostane čas. Ďalší trik, čo používame, je niečo, čo voláme Unimport. Myšlienka je taká, že firmware sa skladá vlastne z veľa nejakých malých aplikácií alebo workflowov. Typicky jeden workflow je chcem zmeniť PIN, druhý workflow je chcem podpísať transakciu a tieto workflowy vlastne nemajú vôbec nič spoločné a môžem vlastne urobiť to, že po skončení jedného workflowu úplne uvoľním celú pamäť a aby mal ten druhý workflow nejaké miesto. Čiže my sme to vyriešili tak, že sme si navrhli Unimport dekorátor, ktorým vlastne obalím tú,
tú funkciu, ktorá ten workflow interpretuje alebo reprezentuje, a až tá funkcia skončí, to znamená, dekorátor má, myslím, funkciu on exit alebo niečo podobné, tak všetky lokálne importy, ktoré prebehli od toho posledného unimportu, sú uvoľnené a odstranené vlastne zo sys modules, kde je zoznam všetkých importovaných modulov, a pomocou GC Collect zavolám Garbage Collector explicitne, ktorý mi tú pamäť uvoľní a nemusím čakať do momentu, kedy sa ten Garbage Collector zavolá implicitne. Tak, používame takisto protokol Buffer na komunikáciu. Je to vlastne binárny protokol, ktorý je celkom efektívny, čo sa týka miesta. A existuje implementácia v Pythone, ktorá má veľa vlastností, avšak je strašne obrovská a totálne nevhodná na embedded development. Takže môj kolega Honza napísal asynchronný protobuf kódek pomocou asi 200 riadkov, čo zase ukazuje, ako ten MicroPython je veľmi vhodný na takéto high-level programovanie, že pomocou pomerne malého množstva riadkov kódu vieme napísať pomerne silné knižnice. Tak. Čo sa týka asynchronného programovania, to používame tiež, ani nie kvôli nejakej performance, výkonnosti, ale skôr kvôli tomu, že je to taký prirodzený spôsob, ako sa dá zachytiť nejaká programátorská myšlienka. Aplikácia je vlastne nejaký stavový stroj. Tí, čo sú matfizáci, tak asi poznáte FSM, Finite State Machine. A nejaký blokovací spôsob typ písania kódu je prirodzený. Avšak u toho embedded programu ja si nemôžem dovoliť zablokovať ten kód, pretože čo ak mi príde nejaké prerušenie z USBčka alebo z dotykového displeja, proste nemôže ten procesor čakať na niečo a medzi tým sa stane niečo iné. Takže hodne používame async await syntax, ktorú vlastne priniesol Python 3.5 a MicroPython ju podporuje. Existuje knižnica async.io, ktorá v podstate robí presne to, čo potrebujeme, ale zase podobne ako u Google protobufu, tá knižnica je úplne obrovská a hodí sa, keď píšete asynchronný server, avšak už sa nehodí úplne na nejaké embedded programovanie. Takže zase máme Trezor loop, čo je vlastne event loopa, neviem, jak sa to prekladá do slovenčiny, proste nejaká slučka, ktorá vyhodnocuje nejaké udalosti a spracúva ich, prípadne zaradí nakoniec fronty nové udalosti. Na to je veľmi dobré použiť v MicroPythone modulu UTimeQueue, čo je vlastne fronta, ktorá je zoradená podľa času. To znamená, že najstaršie udalosti sú na začiatku tej fronty. A ja vždycky tie udalosti, keď spracujem, udalosť je napríklad, prišiel mi USB paket, alebo užívateľ sa dotkol displeja, tak urobím nejakú akciu a tieto akcie môžu prípadne vytvoriť nejaké nové eventy, ale tým, že sú najnovšie, tak sa objavia na konci tejto fronty. Tak, ukážem nejaký príklad, ako môže vyzerať takéto asynchronné programovanie. Čiže predstavme si, že chceme funkciu, ktorá čaká, kým sa užívateľ dotkne displeja. To je ten touch end event. Typicky sa používa touch end kvôli tomu, lebo mňa zaujíma ten moment, kedy ten užívateľ pustí ten displej, nie ten začiatok. A takže ja vlastne počkám, kým tento event nastane, a potom, keď nastane, tak vlastne prefarbím displej na červeno. Takto vlastne som zachytil nejaký proces, nejaký workflow, ktorý sa veľmi jednoducho popíše a bol by akoby z princípu nejaký blokovací, avšak tento asynchronný framework, ktorý sme napísali, a async.io vlastne to robí veľmi podobne, popri tom vlastne spracováva tie eventy na pozadí, avšak ten programátor to vôbec nemusí riešiť, proste on napísal akoby v dobách nejakých dávnych repeat until nastane tento event a potom urob niečo. Druhú takúto funkciu vlastne môžeme napísať podobne.
Čiže táto funkcia zase počká nejaký čas, napríklad 5 sekúnd, a potom prefarbí displej na modro. Zase je to napísané takým spôsobom, ako keby to bolo blokujúce, ale ten framework za tým sa postará o všetko ostatné. A ja potom môžem vlastne veľmi jednoducho napísať funkciu, ktorá ako keby spustila tieto dve metódy naraz a urobí sa to, čo vlastne nastane skôr. To znamená, že buď užívateľ sa dotkne displeja, alebo prejde 5 sekúnd a potom sa vlastne podľa toho ten displej zafarbí na červeno a modro. To je vlastne veľmi silné v tom, že ten kód môže písať aj človek, ktorý vlastne vôbec nemusí vedieť do tej mašinérie spracovania eventov za tým. Takže toto bol nejaký abstraktný príklad a konkrétny príklad vám ukážem teraz. Čiže máme funkciu, ktorá sa volá initDevice. Tá vlastne jednou asynchrónnou metódou vygeneruje nejaký secret, nejaké tajomstvo, z ktorého sa potom generujú kľúče. Zobrazí to ten secret na displeji. A potom dvakrát po sebe zavolám vlastne asynchronne funkciu, ktorá požiada užívateľa o zadanie pinu. A ak sa tieto piny nezhodujú, tak vyhodím exceptionu. A ak sa zhodujú, tak vlastne si do storage uložím to vygenerované tajomstvo a ten pin. Čiže v podstate takýmto spôsobom ja napíšem tieto workflowy a automaticky ten framework mi vlastne rieši tú USB komunikáciu a komunikáciu s užívateľom bez toho, aby zase mi z toho explodovala hlava. Tak, lazy užívateľia a programátori obzvlášť sú leniví, takže používajte lazy approach, to znamená, používajme generátory vždycky, keď sa to dá na embedded zariadeniach, je to dosť často nutnosť. Avšak je dosť dobré vedieť, ako ten software a hardware funguje, aby som vlastne vedel, čo si môžem dovoliť optimalizovať a čo nie. A tu mám napríklad takýto úplne primitívny príklad, ktorý mi vygeneruje pre prvých milión čísel ich druhé mocniny. Avšak keď toto pustím na tradičnom počítači, PC-čku, tak mi to samozrejme zbehne, je to úplne v pohode. Avšak na mikrokontroleri, ktorý má 192 kg rámky, mi to napíše, že sorry, ja proste toľko rámky nemám, aby som to vedel vytvoriť. Takže úplne jednoduchá vec, nahradím hranáce zátvorky za oble, ktorým sa vlastne, týmto sa vlastne vytvorí generátor a môžem tento generátor používať ďalej. Takže vždycky sa zamyslíte, či keď používate tie list comprehensions a tak ďalej, či náhodou nie je výhodnejšie použiť generátor miesto proste statického listu, ktorý vám žerie rámku. Tak. Prepač, budem musieť do toho vstúpiť, sa nám kráti čas, takže... Dobre, ja vlastne už... Ale máme aj dosť otázok, takže... Dobre, ja som na poslednom slajde, takže ukážem, že som fakt nekecal. Tu nám mám vlastne demo, ktoré púšťa ten istý kód, ktorý nám beží v device. Máme tu jednoduchú vec, ktorá zobrazí logo a ja keď urobím swipe nejakým smerom, tak sa to logo vlastne otočí tým smerom, ktorý som urobil swipe. A ešte vám ukážem to na skutočnom device. Tak, vidíte kameru? Super. Takže tu nám mám aj trezor, ktorý vyzerá takto. A ten istý kód, ktorý vlastne ja mám na PC-čku, je v tom trezore, takže ja keď urobím swipe, tak sa ten zámok otočí tým smerom, ktorým som ten swipe urobil. Tak. Takže to bolo demo. Ďakujem. Tu sú nejaké zdroje pre vás a otázky. Počúvam. Ďakujeme. Nevidie nám asi čas na všetky otázky, ale poďme postupne. Nie je možné, aby podvrhnutý update firmwareu ukradol privátne kľúče? My máme celú bezpečnosť postavenú tak, že každý firmware, ktorý je nahraný do Trezoru, musí byť digitálne podpísaný nami a naše digitálne kľúče sú uložené v časti procesora, ktorý sa nedá prepisovať. To znamená, od výroby sú tam vypálené naše kľúče a bootloader testuje
či ten digitálny firmware je podpísaný. Môžem si nahrať nepodpísaný firmware, to je výhodné pre užívateľov, ale každá takáto operácia vymaže ten storage s tými privátnymi kľúčmi, takže nie, nie je to možné. Testujete hardwareovú bezpečnosť aj v rámci sidechannel attacks a podobne? Áno, máme na to človeka z Nemecka, ktorý vlastne je veľký fanúšik Trezoru a hrá sa s osciloskopmi a tak. Vlastne dneska už je spoluautor tej kryptoknižnice, ktorú Trezor používa. Snažíme sa všade, pri všetkých operáciách s privátnymi kľúčami používať constant time metódy, to znamená, mali by sme byť imunní voči side channel attack, či už ako time analysis, alebo power analysis a podobne. Aká je bezpečnosť random number generátora v Trezore? Ako mám záruku, že Trezor, ktorý mi došiel, má skutočne náhodný seed? Bezpečnosť random number generátora je dosiahnutá tak, že my používame ten random generátor, ktorý je priamo v tom procesore, ktorý používame, ale zároveň pri inicializácii si Trezor explicitne požiada o nejakú entropiu z počítača a tieto dve entropie sú zmiešané dohromady a z týchto dvoch entropií vlastne je vytvorený ten privátny kľúč. Takže ak počítač nedodá tú entropiu, tak sa použije iba tá interná, ale tým, že vlastne ja môžem dodať tú externú entropiu, tak mám vlastne zaručené to, že aj keby ten random generátor v Trezore nefungoval, tak vždycky mám použitý ten z počítača. Avšak ako celý ten bezpečnostný model je postavený na tom, že ja tomu počítaču nedôverujem a dôverujem skôr tomu zariadeniu. Ďalšia vec je, že ja vlastne môžem si vytvoriť náhodný seed tým, že hádžem kocku a potom si ten seed naimportujem do Trezoru. To tiež v podstate asi zo pár nejakých extra pár iných ľudí robí, takže nemusím vlastne dôverovať ani jednému random generátoru, iba tomu môjmu, ktorý je v tých kockách. Aká má byť výhoda Trezoru dvojky ako hardware tokenu oproti existujúcim riešeniam ako YubiKey? To som spomenul na začiatku. Tým, že vlastne Trezor 1 a Trezor 2 majú displej, tak ja môžem rovno skontrolovať tie dáta, ktoré podpisujem. Keby mi YubiKey teoreticky vedel podpísať bitcoinové transakcie, tak to je síce fajn, ale nie som schopný priamo na tom device skontrolovať, či fakt posielam ten jeden bitcoin svoje babke a nie niekomu inému. YubiKey display nemá, takže ja by som tam vlastne potvrdil tú transakciu, ale už by som vlastne nevedel, či je to presne tá transakcia, ktorá je na displeji, alebo či medzi tým nestihol malware podvrhnúť tú transakciu a poslať ju do toho YubiKey skôr. Ďalšia otázka je, že čo znamená Satoshi Labs? Satoshi Labs je pomenované podľa autora Bitcoinu. Autor Bitcoinu je neznámy, ale vydal celý ten white paper aj ten software pod pseudonymom Satoshi Nakamoto a my vlastne ako chceme mu vzdať hold, tak sme tú našu firmu pomenovali po ňom. Plánujete v budúcnosti rozšíriť podporu aj na iné kryptomeny, napríklad Ethereum, alebo niekde sa spomína nejaký Zcash? Áno. Už Trezor jednička ako taká, okrem Bitcoinu, podporuje Litecoin, Dogecoin, Ethereum, Zcash a Dash ako hardware, ako taký. Naša peňaženka softwarová, ktorá beží na počítači, tá podporuje Bitcoin, Zcash a Dash. Na použitie Ethera alebo Litecoinu musíte použiť software priamo akoby od nich. Avšak to ako nie je žiaden problém. Čo sa týka Trezoru dvojky, my si práve sľubujeme od toho, že bude jednoduchšie písať ten firmware v nejakom dostupnejšom jazyku, že keď vznikne nejaký, ja neviem, Bratislava coin, tak proste tu na ľudia budú schopní ten firmware pre ten ich coin skôr napísať v tom Pythone pre ten Trezor, ako keby to bolo v embedded C-čku. Ešte posledná otázka. Či používate nejaký špeciálny kryptohardver na kryptooperácie? A ak nie, tak prečo, keď sa zameriavať? Nepoužívame. My používame vlastne ten procesor generický, ktorý vlastne má v sebe tú kryptoknižnicu, ktorá vlastne tie kryptooperácie vykonáva. A je to kvôli tomu, aby sme boli vlastne auditovateľní. V momente, keby sme tam mali nejaký externý
externý kryptoprocesor, tak ten typicky je zavalený spustou proste nejakých non-disclosure agreement a firmy sa s vami vlastne vôbec nebudú baviť, kým im to nepodpíšete. A tým pádom my by sme vlastne neboli schopní dodať riešenie, ktoré by bolo bežnými ľuďmi auditovateľné. Takže my sme si povedali, že budeme tam mať radšej open source knižnicu, každý ju môže auditovať, beží to na klasickom generickom procesore. A áno, je tam akoby nevýhoda tá, že tam môže docházať k nejakým sidechannel útokom, ako bolo spomínané na začiatku, ale my práve tú knižnicu sme vypilovali tak, že by k tomu dochádzať nemalo. Ak niekto má pocit, že môže dojsť tomuto útoku, tak samozrejme opäť tú knižnicu môže zobrať a opraviť, aby tam tá chyba nebola. U procesoru, ktorý vykonáva kryptooperácie, tým, že ja vôbec neviem, ako funguje vo vnútri, tak ani nie som schopný takúto chybu, ak by tam nejaká bola, opraviť. No už musíme naozaj končiť, ale je to ešte otázka, že koľko kusov Trezoru sa používa? Čo sa týka tohoto úplne neviem. Viem akurát to, že sme predali vyššie desiatky tisíc kusov. To, či ich ľudia majú doma, alebo či ich reálne používajú, to neviem. Ale vzhľadom k tomu, že aby človek mohol používať Trezor napríklad v Chrome, tak si musí nainštalovať Chrome extensionu a tam rovno v tom Chrome store vidno, že tých inštalácií je zhruba 10 tisíc, tak dá sa povedať, že minimálne polovica z tých ľudí ten Trezor fakt skutočne používa, že ich nemá iba doma niekde v šuflíku.